Ak by niekto mal doma bežnú vaňu, plnú úplne čistej vody a niekto iný by do nej hodil len jednu jedinú drobnú vec, hej. a tá vec by celých tých 50 litrov takmer okamžite premenila na toxický roztok, ktorý je nebezpečný pre život, tak by to asi väčšina ľudí brala ako nejaký druh extrémnej chemickej hrozby. No, to by zrejme volali hygienu alebo rovno nejakých pyrotechnikov. Presne tak. Lenže paradox je, že presne túto istú vec ľudia dobrovoľne a úplne bežne odhadzujú priamo do svojho okolia, a tu sa podržte 4,5 bilión krát každý jeden rok. Fú, to je predstava, z ktorej doslova mrazí. A vlastne presne o tomto rozmere sa zvyčajne vôbec nebavíme, keď príde reč na túto tému. No jasné, pretože dnes máme na stole naozaj obrovský stoh materiálov. Ide o hĺbkovú analýzu, kde sme sa ponorili do dát od Svetovej zdravotníckej organizácie, Amerického centra pre kontrolu a prevenciu chorôb, onkologických spoločností a sú tam aj veľmi hutné štúdie z prestížnych vedeckých žurnálov, napríklad z NCBI alebo Tobacco Control. Presne. A našou misiou v tejto analýze nie je nejako moralizovať o tom, že fajčenie škodí zdraviu. To tak nejako vieme všetci. O tom sú popísané celé kilometre varovaní na krabičkách. Hej, cieľom určite nie je opakovať staré známe poučky. My sa chceme pozrieť na to, ako presne to celé funguje. Chceme pochopiť tie samotné mechanizmy a spojiť si zdanlivo nesúvisiace fakty, pretože tie odhalujú jednu fascinujúcu pravdu. Toto už dávno nie je len nejaká izolovaná osobná neresť. Je to obrovský systémový problém. Problém, ktorý ovplyvňuje nielen ľudské telo, ale, doslova mení celú našu planétu. A to je podľa mňa veľmi dôležitý prístup. Ľudia majú totiž často takú tú tendenciu vnímať cigaretu len v tom momente, kedy horí. A len v súvislosti s tým človekom, ktorý ju práve drží v ruke. Lebo to je to, čo reálne vidíme. Presne. Ale tie dáta, ktoré dnes budeme analyzovať, tie ukazujú úplne iný príbeh. Je to príbeh o tom, ako jeden jediný produkt spúšťa obrovskú reťazovú reakciu od deštrukcie buniek v tele cez neurologické zmeny v mozgu až po masívnu kontamináciu svetových vôd a vyčerpávanie globálnej ekonomiky. Tak poďme na to teda pekne po poriadku, od toho najviditeľnejšieho bodu, od tej fyzickej dáne, ktorú si to vyberá. Keď som si čítal tie čísla v správe od WHO, tak musel som si ich prečítať dvakrát, či dobre vidím. 8 miliónov úmrtí ročne. 8 miliónov. To je naozaj desivé číslo. To nie je len nejaká štatistika v tabuľke, to je ako keby každý jeden rok úplne zmizlo z mapy sveta mesto vo veľkosti celého New Yorku. Len tak. Je to rozsah strát, ktorý sa asi úplne vymýka ľudskej predstavivosti. A pritom, keď sa povie poškodenie zdravia z fajčenia, väčšine ľudí sa okamžite vybavia len pľúca, čo je logické samozrejme. Jasné, ten dým ide priamo tam. Áno, a 85 až 90% prípadov rakoviny pľúc s tým aj priamo súvisí, to je nevyvrátiteľný medicínsky fakt. Ale problém je v tom, že tie karcinogény ani zďaleka nekončia svoju cestu len v tej dýchacej sústave. Riziko onkologických ochorení extrémne stúpa napríklad aj pre hrdlo, ústnu dutinu a čo býva pre mnohých naozaj obrovským prekvapením aj pre močový mechúr. Počkaj, močový mechúr? Akože ako sa preboha dym z plúc dostane až tam dole? To znie na prvé počutie dosť nelogicky. Krv sa neustále filtruje cez obličky a všetky tieto odpadové látky, vrátane tých ťažkých karcinogémov, nakoniec končia v moči. Aha, takže to ide cez krv až do obličiek. Áno, a kým ten moč z tela prirodzene vylúčime, hromadí sa kde? V močovom mechúre. Takže tá veľmi jemná sliznica mechúra sa vlastne celé hodiny doslova kúpe v koncentrovanom toxickom roztoku. Takže to telo sa vlastne len snaží zachrániť, ale presne pri tom procese čistenia si poškodzuje ďalšie orgány. To je krutá irónia. Je to tak. V systéme. My totiž často vnímame fajčenie a plúca len ako taký zanesený filter v aute. Ale poškodenie srdca a ciev funguje úplne inak. Úplne iný mechanizmus, presne tak. Napadla mi k tomu taká analógia. Ak by sme si predstavili, že cévy zvnútra sú za normálnych okolností dokonale hladké. Niečo ako úplne nová teflomová panvica. Dobrý príklad. Krv po nich krásne klúže, nič nezadrháva.
Ale tie tisícky chemikálií v cigaretovom dyme fungujú, ako by niekto zobral drútenku a začal tú panvicu drhnúť. To je výborné prirovnanie. Ono to skutočne fyziologicky funguje takto nejako. Nejde totiž len o to, že by dym tie cevy nejakým spôsobom fyzicky upchal, napríklad dechtom. Ako si veľa ľudí myslí. Presne. Tie chemické zlúčeniny v skutočnosti vyvolávajú tzv. Oxidačný stres. Oni doslova mechanicky a chemicky poškriabu tú vnútornú výstelku ciel. Medicínsky sa to volá endotel. Tým tie cievy strácajú svoju elasticitu a začnú sa zapaľovať. A presne na tej poškriabanej teflónovej panvici sa potom začne všetko pripalovať, čak? Úplne presne si to trafil. Na týchto mikroskopických poškodeniach sa oveľa ľahšie zachytáva cholesterol a tukové častice. Začnú sa tvoriť plaky a tie cievy sa postupne pomaličky zužujú. Čo znamená vyšší tlak a podobne? Nie len to. Čo je ešte nebezpečnejšie, zásadne sa zhoršuje zrážanlivosť krvi. Vznikajú krvné zrazeniny, ktoré sa môžu naozaj kedykoľvek odtrhnúť. A preto dáta od Amerického centra pre kontrolu a prevenciu chorôb tak jasne hovoria o tom, že fajčiari majú 2 až 4 krát vyššie riziko infarktu a mŕtvice. 2 až 4 krát. To už nie je len nejaká drobná odchýlka. A tu sa vlastne dostávame k bodu, ktorý celú túto tému posúva z tej roviny, vieš, takého toho, je to moje telo, moja voľba, do úplne inej sféry. Naráža za pasívne fajčenie? Áno, pretože keby tie následky, tie zničené plúca a poškriabané cievy znášal naozaj len ten, kto si tú cigaretu dobrovoľne zapáli, tak by sa to dalo brať ako extrémny, ale stále len osobný risk. Ale ten dym ignoruje akékoľvek hranice osobnej slobody. To je veľká pravda a tu sa skrýva jeden veľmi zradný mechanizmus, ktorý sa strašne podstenuje. Cigaretový dym sa totiž z fyzikálneho hľadiska delí na 2 prúdy. Aha, 2 prúdy. Hej, prvý je ten hlavný, ktorý fajčiar vdýchne cez filter do seba a druhý, tzv. Vedľajší prúd, je ten, ktorý voľne stúpa z toho horiaceho konca cigarety priamo do okolia a tento druhý prúd je v skutočnosti chemicky toxičší. Počkej, toxičkejší. Prečo? Veď je to stále dym z tej istej cigarety, ne? Je, ale horí pri oveľa nižšej teplote a hlavne neprechádza absolútne žiadnym filtrom. Spaľovanie pri nižšej teplote znamená, že sa do okolia uvoľňuje oveľa vyššia koncentrácia niektorých toxických látok. Takže ten dym, ktorý sa len tak vznáša v miestnosti alebo niekde na zastávke, obsahuje viac ako 7 000 chemických látok a desiatky z nich sú preukázané karcinogeny. Takže ten človek, ktorý len tak stojí vedľa a nič nefajčí, vdychuje v určitom zmysle ešte horší chemický koktejl ako ten samotný fajčiar. V určitých koncentráciách áno. To potom absolútne vysvetľuje to ďalšie šokujúce číslo z úvodu našich zdrojov. Z tých 8 miliónov obetí ročne tvorí približne 1,3 milióna nefajčiarov. Vyše 1 milión ľudí každý rok zomre na následky niečoho, čo sami v živote nerobili. To je neuveriteľné. Sú to vlastne neviditeľné obete tohto zvyku a celkom jasne to ukazuje, že ten argument o osobnej slobode tu jednoducho neobstojí, keď to takto priamo a fyzicky poškodzuje ľudí naokolo. No lenže tu ma tá naša hlboká analýza prinútila položiť si jednu zásadnú otázku. Je rok 2026. Rizika sú známe. Všetky tieto informácie o chémii, o rakovine, o cievach, to všetko je verejne dostupné. Dokonca to majú ľudia graficky vyobrazené priamo na tých krabičkách. Áno, tie obrázky poznáme všetci. Prečo by teda niekto dobrovoľne deň čo deň vdychoval 7 000 chemikálií? A pri skúmaní tohto veľkého prečo sme sa v materiáloch museli presunúť od fyzického tela priamo do mozku, do centra toho, ako prežívame odmenu a stres. Toto je kľúčový presun, pretože fajčenie už dávno v medicíne nevnímame len ako nejaký zlý zvyk, alebo ako sa kedysi hovorilo nedostatok pevnej vôle. Je to tvrdá, naozaj hlboko zakorenená neurologická závislosť. Ako pri iných tvrdých látkach. Úplne rovnako. Ak sa pozrieme na najnovšie neurobiologické výskumy, napríklad z vedeckých databáz NCBI, vidíme tam ten presný mechanizmus. Vidíme, ako nikotín doslova unáša ľudský mozog. V priebehu doslova niekoľkých sekúnd po vdýchnutí sa nikotín dostáva krvou do mozgu a naviaže sa tam na špecifické receptory. A to spôsobí masívny, úplne umelý výlev dopamínu. A dopamín je tá známa látka, ktorá nám hovorí, toto je skvelé, toto hneď urob znova. Ten pocit odmeny, že? Presne to. Lenže tu som pri príprave narazil na jeden obrovský, priam kolosálny paradox.
Pretože úplne bežne človek počuje ten klasický argument. Musím si ísť zapáliť, lebo som strašne v strese, potrebujem sa upokojiť. Ľudia reálne platia peniaze za cigarety ako za nejakú chemickú terapiu na zvládanie ťažkých situácií. Ale tie neurologické dáta z našich zdrojov ukazujú pravý opak. Presne k tomuto paradoxu smeruje obrovské množstvo súčasných výskumov. Tá predstava, že cigareta zmierňuje stres, je pravdepodobne tou najúspešnejšou ilúziou, aká sa kedy okolo nejakého spotrebného produktu vôbec vytvorila. Ako je ale vôbec možné, že to tí ľudia tak strašne reálne cítia? Veď keď si niekto zapáli po naozaj ťažkom mítingu, vyslovene na ňom vidíš, že sa mu fyzicky uľaví. Ramená mu klesnú, vydýchne si. No lebo v tej konkrétnej sekunde sa mu naozaj uľaví. Ale musíme sa pozrieť na to hlbšie prečo. Náš mozog totiž funguje veľmi, veľmi ekonomicky. Keď mu nikotín neustále, niekoľkokrát za deň umelo dodáva obrovské dávky dopamínu, mozog si počase povie, aha, fajn, už nemusím produkovať toľko vlastného dopamínu. Mám ho tu predsa zvonku. Takže on zlenivie? Dá sa to tak povedať. Zníži svoju vlastnú prirodzenú produkciu a zároveň zníži aj citlivosť tých receptorov. Dalo by sa to krásne prirovnať k termostatu v dome. Aha, počkaj, takže ak by som mal v dome normálny termostat a doniesol by som si dnu nejaký silný prenosný ohrievač, Áno. tak termostat si počase všimne, že je tam zrazu príliš teplo a úplne vypne to hlavné kúrenie, lebo si myslí, že netreba. Presne toto sa stane v hlave. A teraz si predstav, že ten ohrievač v našom prípade, tú cigaretu, po pár minútach vypneš. Čo sa stane v tom dome? No začne tam byť o chvíľu strašná zima, pretože hlavné kúrenie je už predsa vypnuté. A to je ten moment abstinencie. Z dlhodobého hľadiska teda fajčenie radikálne znižuje tú základnú, prirodzenú hladinu dopamínu u človeka. A ten pocit obrovského stresu, úzkosti a nervozity, ktorý fajčiar cíti medzi dvoma cigaretami, to zvyčajne vôbec nie je bežný životný stres z práce alebo z rodiny. Takže to je z tej samotnej cigarety. Je to čistý abstinenčný príznak. Jeho vlastné telo kričí po ďalšej dávke, ktorú mu mozog prestal prirodzene dávať. Au. Takže tá úľava, ktorú ten človek cíti, je vlastne len dočasné odstránenie toho stresu, ktorý predtým tá samotná závislosť vytvorila. Do bodky. To je celé úplne postavené na hlavu. Je to ako keby som si každé jedno ráno úmyselne obul topánky, ktoré sú mi o 2 čísle menšie, len a len preto, aby som mal večer ten fantastický pocit úľavy, keď si ich konečne môžem vyzuť. A ešte by som za tie malé topánky tvrdo platil. Je to veľmi trefné prirovnanie. Fakt. A klinické štúdie toto skutočne potvrdzujú. Fajčiari majú v priemere trvalo vyššiu mieru úzkosti ako bežní nefajčiari. Zatiaľ, čo oni veria, že si kupujú nejaký liek na stres, v skutočnosti si nevedomky platia za to, aby ich mozog bol v neustálom stave miernej paniky, ktorú potom dokáže len dočasne vypnúť ďalšia dávka. Cigareta teda stres nerieši, ona ho dlhodobo generuje. Je to naozaj trochu desivé, aká dokonalá a silná je táto ilúzia. Dobre, ale tento chemický cyklus v mozgu nás privádza k ďalšej obrovskej časti nášho dnešného výskumu. Táto silná závislosť zaručuje to, že sa tých cigariet vyfajčí priam nepredstaviteľné množstvo. Ale tá chémia, ktorá človeku zmenila mozog, tá jednoducho nezmizne do prázdna, keď cigareta dohorí. Ona sa presunie z nášho tela priamo do prostredia okolo nás. A tým sa dostávame k environmentálnemu dopadu, čo je téma, ktorú, úprimne, verejnosť často úplne ignoruje. Všetci neustále riešia emisie z aut alebo plastové slamky v reštauráciách, ale málo kto vidí ten masívny odpad priamo pod vlastnými nohami. Presne toto. Keď som čítal tú správu od organizácie Ocean Conservancy, musím sa priznať, zostal som chvíľu len tak ticho pozerať do prázdna. Očakával som nejaké veľké čísla, to áno, ale toto ma úplne odrovnalo. Každoročne sa na svete vyhodí do prostredia viac ako 4,5 bilióna ohorkov. Bilióna. Áno. To je číslo s 12 nulami. 4,5 bilióna kusov každý jeden rok. Sú to čísla, ktoré sa absolútne vymykajú chápaniu, ale čo je na tom podľa mňa to najsmutnejšie, je to obrovské nepochopenie toho, čo ten ohorok vlastne naozaj je. Presne k tomuto som sa chcel dostať. Ja som si totiž vždy myslel, a myslím si, že zďaleka v tomto nie som sám, že ten filter je len nejaký kúsok zlisovanej bavlny, možno obalený v nejakom papieri, a tak si človek povie, že keď naň 3-krát zaprší, tak sa jednoducho v tej tráve rozloží na nič. Toto je možno ten úplne najväčší mýtus o fajčení vôbec.
Tie filtre nie sú zo žiadnej bavlny. Sú vyrobené z materiálu, ktorý sa volá acetát celulózy, čo je v podstate len iný druh plastu. Ten materiál je zámerne priemyselne spracovaný tak, aby sa len vizuálne tváril ako nejaký neškodný prírodný materiál. Takže on sa v tej prírode vôbec nerozloží. Vôbec. On sa len časom pod vplyvom slnka a vody a mrazu začne rozpadať na tisícky mikroskopických častíc, teda na mikroplasty. Wow. A to zďaleka nie je všetko, pretože ten filter predsa predtým zachytával ten koktail chemikálií z dymu, o ktorom sme sa bavili. Presne to je ten ďalší kameň úrazu. Takže tu nemáme len nejaký problém s čistým plastom. Ten ohorok je ako taká malá, vysoko koncentrovaná chemická šponžia. Sú v ňom uväznené ťažké kovy, ako olovo, arzen a k tomu obrovské množstvo nevyužitého nikotínu. A keď tento ohorok skončí niekde na chodníku, tak ho dážď skôr či neskôr spláchne do kanalizácie. Odtiaľ sa dostane do riek a nakoniec do oceánov. Áno. A v momente, keď sa tento, nazvíme to toxický plastový filter, dostane do vody, začne do nej všetky tieto jedy okamžite uvoľňovať. Ako keď si robíš čaj, len toto je chemický výluch. A tu narážame na tie dáta z vedeckého časopisu Tobacco Control, ktoré ma priviedli k tej úvodnej predstave s vaňou. Z tých výskumov jasne vyplýva, že jeden jediný ohorok dokáže kontaminovať až 50 litrov vody na takú úroveň, že je pre mnohé vodné mikroorganizmy vysokotoxická. 50 litrov je jedna bežná, úplne plná vaňa vody. Jeden ohorok? A my týchto ohorkov vyhodíme 4,5 bilióna ročne. To je 4,5 bilióna kontaminovaných vaní vody každý jeden rok. Je to absolútna ekologická katastrofa a toto tiché, plazivé znečistenie neostáva len tak izolované v tej vode. Nikotín a ťažké kovy sú vysokotoxické pre ryby. Tieto látky sa začnú hromadiť v ich tkanivách a tie spomínané mikroplasty sa dostávajú priamo do ich tráviaceho traktu. A hádaj, čo sa stane potom. No ten toxický kolobeh sa vracia presne tam, kde začal. Ryby a vodu z tohto ekosystému konzumujeme nakoniec opäť my, ľudia. Presne. Funguje tu proces bioakumulácie v potravinovom reťazci, ktorý zabezpečí, že tie isté jedy, ktoré človek ľahkostajne vyhodil na ulicu, sa mu jedného dňa pekne vrátia naspäť priamo na tanieri. To je naozaj temný kruh. Lenže, a toto ma na tom celom materiáli fascinovalo asi úplne najviac, my sme sa tu doteraz celý čas bavili len o tom, čo sa stane, keď tá cigareta dohorí. Zničili sme telá, uniesli sme mozgy, otravili sme milióny litrov vody. Ale tá ekologická stopa fajčenia predsa nezačína tým, že niekto ten ohorok odhodí. Úplne správne, je to presne naopak. Začína to dávno predtým, než sa tá cigareta vôbec dostane do nejakej peknej lesklej krabičky. Keď sme sa totiž pozreli na tie správy VHO o fungovaní samotného tabakového priemyslu, odhalila sa nám tam ďalšia, často úplne skrytá vrstva tohto problému. Samotné poľnohospodárstvo a výroba. Pretože pestovanie tabaku je environmentálne mimoriadne agresívny proces. Jasné. Ja som čítal, že tabak je takzvaná, oni to volajú hladná rastlina. Čo presne to znamená pre tú pôdu, na ktorej to rastie? Znamená to v skratke to, že tabak rastie rýchlo a masívne vysáva z pôdy tie najdôležitejšie kľúčové živiny. Predovšetkým dusík, draslík a fosfor. A robí to oveľa agresívnejšie než nejaké iné bežné plodiny. Pôda zostane po niekoľkých rokoch pestovania tabaku natoľko vyčerpaná a degradovaná, že je pre akékoľvek iné plodiny, napríklad pre pestovanie jedla, v podstate úplne nepoužiteľná. Takže zničíme pôdu, kde mohla rásť pšenica. Áno. A aby tí farmári na tej istej ploche vôbec udržali nejakú úrodu, musia do zeme liať obrovské množstva umelých hnojív a veľmi agresívnych pesticídov. A to samozrejme kontaminuje spodné vody už v tom momente rastu, nie len potom pri vyhadzovaní ohorkov. A kvôli tomu obrovskému vyčerpaniu pôdy sa logicky musí neustále hľadať nová a nová úrodná zem. Takže predpokladám, že začneme klčovať lesy. Odlesňovanie je tu obrovský, priam gigantický problém. Ale má to ešte jeden špecifický rozmer, ktorý mnohí ľudia naozaj nepoznajú. Tie lesy sa totiž neklčujú len kvôli tomu, aby bolo kde ten tabak sadiť. Oni sa klčujú a pália aj preto, že na to, aby si z tých surových, vlhkých zelených listov dostal ten suchý tabak, čo ide do cigarety, musíš ich vysušiť. Počkaj. A to sa nesuší len tak nejak voľne na slnku? Vo veľkej miere veru nie. Používa sa pritom proces tzv. Flue curing, teda sušenie horúcim vzduchom. A na toto potrebuješ obrovské množstvo palivového dreva.
Podľa environmentálnych dát sa odhaduje, že na výrobu 300 cigaret je potrebné zrezať a spáliť jeden dospelý strom. Jeden strom na 300 cigariet. Áno. A ak si teraz zoberie ešte miliardy cigariet, čo sa reálne denne vyfajčia, hovoríme o absolútne masívnom ničení pralesov a lesov po celom svete, len na to, aby sme mohli tie tabakové listy vysušiť. Tak to je silné. Takže my doslova pálime stromy, ktoré nám filtrujú a čistia vzduch, na to, aby sme mohli vyrobiť produkt, ktorým si následne budeme my sami tie naše plúca ničiť. To je úplne absurdné. A aby tej irónie náhodou nebolo málo, my nielen, že tie stromy pálime úmyselne pri tej výrobe, ale my tie lesy pálime aj neúmyselne. V materiáloch sa celkom často spomínajú aj lesné požiare. Samozrejme. Nedohasené cigarety, vyhodené len tak z okna auta niekde na diaľnici alebo odhodené na prechádzke v prírode sú štatisticky stabilne jednou z najčastejších príčin vzniku zničujúcich požiarov vo voľnej prírode. Tieto požiare potom dokážu v priebehu pár hodín premeniť obrovské územia, vzácne národné parky a dokonca aj ľudské obydlia na jedno veľké spálenisko. Takže ten jeden produkt ničí lesy pri svojej výrobe a potom ich veľmi často zničí znovu po svojom použití. Takže, ak to môžem teraz na chvíľu trochu zhrnúť, máme tu produkt, ktorého pestovanie ničí pôdu a odlesňuje planétu, následne jeho užívanie nevratne ničí ľudské orgány od plúc až po cievy a močový mechúr. Pritom to celé udržiava milióny mozgov v neostálom stave chronickej úzkosti, ktorá je len prefikane maskovaná za úľavu. To je veľmi presné zhrnutie. A keď celý tento proces u jednotlivca skončí, tak miliardy toxických plastových ohorkov každoročne putujú do vody, aby tam uvoľnili karcinogény. A tie sa nám potom pekne cez ryby vrátia naspäť na stôl. Vieš čo? Toto vôbec neznie ako nejaký obyčajný spotrebný tovar z trafiky. Znie to ako dokonale vyladený stroj na absolútnu plošnú deštrukciu. A to je ten moment, kedy začneme vidieť ten reálny obraz. A to sme sa ešte stále vôbec nepozreli na ten úplne záverečný účet. Pretože toto všetko, toto zlyhávanie zdravia, poškodenie infraštruktúry a ekológie, to predsa na konci dňa niekto musí zaplatiť. A ten ekonomický rozmer je veľmi často práve tým posledným silným argumentom, ktorý úplne vyvráca tú pôvodnú myšlienku tzv. Osobnej slobody. Svetová zdravotnícka organizácia zverejnila výpočty tých globálnych nákladov, ktoré sú s fajčením priamo spojené. A dôležité je vedieť, že tieto náklady nezahrnajú len cenu samotnej zdravotnej starostlivosti. Akože tie onkologické oddelenia a operácie srdca. Áno, to hradíme všetci solidárne zo zdravotného poistenia. Ale to nie je všetko. Do tých čísel je započítaná napríklad aj strata produktivity. To sú všetky tie dni, týždne a roky, keď sú ľudia dlhodobo chorí. Nemôžu vôbec pracovať, netvoria žiadne hodnoty pre spoločnosť. Alebo keď jednoducho úplne predčasne umierajú v produktívnom veku. A ten konečný účet je taká suma, že sa mi až zatočila hlava. 1,4 bilióna dolárov. Ročne. 1,4 bilióna. Pokúšal som sa predstaviť si, čo by sa vôbec takým obrovským objemom peňazí dalo na svete urobiť. Za tú sumu by sa reálne dali prebudovať infraštruktúry celých kontinentov. Dali by sa v podstate vyriešiť problémy s nedostatkom pitnej vody na celom svete. Alebo by sa dalo masívne investovať do vesmírneho výskumu či do hľadania liekov na iné neliečiteľné choroby. Je to nepredstaviteľný kapitál. Hej. Namiesto toho je to len účet. Účet, ktorý platíme za to, že sa ako globálna spoločnosť snažíme aspoň z časti nejako vyrovnať s následkami tohto jedného jediného zvyku. Presne. Ak si tieto všetky zdanlivo nesúvisiace súvislosti od tej biológie cez psychológiu, environmentálne vedy až po globálnu ekonómiu spojíme takto dohromady, ten záver je, myslím, nespochybniteľný. Z akéhokoľvek úhla pohľadu sa na to proste pozrieme, dopady tohto fenoménu sa reálne dotýkajú života úplne každého jedného z nás. Či už človek fajčí, alebo cigaretu v živote nedržal v ruke. A to je presne ten hlavný dôvod, prečo vôbec robíme tieto naše hĺbkové analýzy. Aby sme si rozšírili perspektívu, pretože tie štúdie a materiály od WHO, CDC a všetkých tých vedeckých organizácií, tie nám nakoniec nehovoria len o tom, aká je tá chémia zlá. Oni nám jasne hovoria o tom, že je na čase úplne zmeniť paradigmu, akú o tejto téme vo verejnom priestore premýšľame. Áno. Jednoducho fajčenie naozaj nie je len izolovaný akt v nejakej neviditeľnej osobnej bubline. Je to komplexný systémový mechanizmus, ktorý má úplne hmatateľný dopad na čistotu našej vody, na úrodnosť našej zeme a celkovo na fungovanie našej spoločnosti. Je to obrovský zásah pre planétu.
Je veľmi dôležité, aby si ľudia začali uvedomovať práve tieto širšie súvislosti, pretože len pochopenie celého tohto reťazca, od tej plantáže až po tú kontaminovanú vodu, nám umožní viesť o tom konečne dospelú, racionálnu a hlavne plne informovanú diskusiu. Úplný súhlas. A pri pohľade na ten gigantický rozsah škôd, o ktorom sme sa tu dnes rozprávali, sa mi do mysli neustále vracia jeden konkrétny detail z dnešných zistení. Detail, nad ktorým rozhodne stojí za to sa hĺbšie zamyslieť aj po tom, čo túto analýzu dnešných dát uzavrieme. Som zvedavá. Ak len jeden jediný plastový ohorok dokáže reálne otráviť 50 litrov čistej vody, a my ich ako ľudstvo vedome opakovane vyhodíme do prostredia 4,5 bilióna každý jeden rok, nemali by sme sa na cigarety konečne prestať pozerať ako na bežný tovar v pekných obaloch, čo si kúpime pri pokladni vedľa žuvačiek? Nemali by sme ich začať vnímať skôr ako formu vysoko nebezpečného priemyselného odpadu, ktorý si ľudia z nejakého tragického paradoxu vo vlastnom mozgu úplne dobrovoľne kupujú? Rozhodne je to vec na dlhé zamyslenie. To teda je. Ďakujeme, že ste túto náročnú, no nesmierne fascinujúcu tému dnes objavovali s nami. Vidíme sa pri ďalšom ponore do dát.